Takže robíme ďalší klip, lebo stále sme nevyriešili aplikáciu, samozrejme. Lebo máme trest a nemáme ani Wi-Fi úplne, takže šli sme do Billy, ideme si kúpiť také pitie a klipneme vám niečo. Dúfam, že nás stade to nevyhodia. Takže ja si idem zobrať takú citrónovú vodu s dužinou. Neviem, čo si vezme náš kameraman. Čo si vezme kameraman? Neviem, nejakú vodu tiež, ale neviem, akú presne. Dobre. Takže niečo si vezmeme. A už je dosť hodín, pôjdeme domov potom. A zajtra ideme na zápas, ktorý sa koná v Trnave. Je to zápas U21, sú Taliansko, Španielsko, tuším. Čiže stady vám tiež môžeme dať čo naklipovať, ak sa stretneme s takými hráčmi. A už sme pri sekcii s nápojmi, čiže si niečo ideme zobrať, sa to nás nevyhodil. A už sa teším, keď vyriešime aplikáciu. OK, takže ja si asi vezmem nejakú Coca-Colu. Taká Andrej. Tak bereme Andreja. Ale nie, to je Zero Sugar. Zero Sugar. Ja idem k tým nechladeným teraz, tak potom príď. Jasné. Janko. Bro. OK, práve tam bola nejaká týpka. A asi sa tvárila dosť narejžovane. Ale tu je náš hrdina. Ja si berem bro. Ja to držím naopak. OK. Dobre, čiže To všetko bereš? Nie, ideme naskladniť mrazáky, lebo nikdy v nich nebýva to, čo ja chcem. Čiže ideme tam dať tieto nápoje od RIA. Dobre, je to pracovný. Je tam veľký napis H2O a extrémny shoutout tejto značky je hrozne dobrá, je tam aj dužina. Takže ideme si to naskladniť. Otvor, one. Ťažká práca kameramana. Aj mne padajú všetky flašky. Počkaj, ak ti môžem dať pomôcť. Vlastne táto značka robí 3 príchute. Greb, červený pomaranč A ešte citrón, a citrón. ktorý si kúpujem momentálne teraz, takže... Potom, neviem, či je to nejak, že aj na klipy, ktoré nie sú live, či môžete nejak komentovať, ale ak hej, tak napíšte fakt, čo by sme mali streamovať a čo máme proste robiť, lebo neviem, čo by vám proste sedelo. Teraz ideme čakať v rade, ale není veľká rada, čiže dobre. Ideme sem. Polož kameru. Počkaj. No. Apple juice. Apple juice.